Babišan. No, poď, Anička, poď, tam vstúp si, pozri, dobrý. Na tú ľavú nohu. Dobre. Dobre, poď ešte to udlej. Poď. Pekne. Super. Vymeň ešte ruky na tom. Dobre. Dobre, tú špičku a nejak sa tlač hore. Neviem, jak si to Tak, pekne. Musí sa dostať pásom na hranu aspoň. Buď daj špičku, alebo si, no to je ono, poď. Tak, Tlač to, poď. Tlač to, neboj, som tu. Poď, Vanda, bracho ťa istí, pohode. Ticho. Tlač to. Uá, Dobre. Vylez, je one. super. Na budúce, ďalší fokus.